Slavíky Bohu. Bratia a sestry, dneska sme čítali, že Isus Christos prišiel do domu colníka, veľmi hriešného človeka, a povedal mu: poď za mnou. A ten colník ochotne sa rozhodol, že bude christián, že bude kresťan, že bude apoštol, že bude veriaci človek. A nechal všetko a išiel za Christom. A nám sa možno vidí až neuveriteľné, že je to možné, že by človek, ktorý mal prácu, peniaze, slávu, dom, veľa kamarátov, že by tak zrazu sa stal kresťanom. Svätý Porfíri hovorí, že to je o pokore. Pokorný človek, hoci jaký by bol hriešný, keď ho Boh zavolá, ide, lebo vie, že potrebuje Boha, že potrebuje odpustenie. A hoci sám si uvedomuje, že veľmi špinavý a zlý, môže mať dobré srdce. A v chvíli, keď ho Boh zavolá, on súhlasí a ide. A za to hovorí svätý Porfíri, že lepšie je na tom strašný hriešník, ktorý je pokorný, jak človek, ktorý sa navonok snaží, ale je pyšný. To neznamená, že máme hrešiť, v žiadnom prípade. Pretože aj ten Levi, o ktorom sme čítali, on nechal hriechy. On ich zanechal, on ich prestal robiť. Lebo začal počúvať svoje svedomie. To, čo sme hovorili o pýche a o pokore, hovorí len o tom, že pokorný má šancu. Pyšný nemá šancu. Pokorný človek, hoci narobí chyby v živote, má šancu ich napraviť a sa zmeniť. Pyšný ich bude robiť do smrti. A nikdy ich nezmení. Ale zmeniť treba. Svätý Porfíri hovorí, že my spasení v našom veku, v našom 20. 21. storočí, budeme za pokoru, lásku a dobrotu. Tie tri veci nás môžu spasiť. Keď budeme dobrí k ľuďom, keď si s pokorou priznáme pred Bohom hriechy a keď budeme ľúbiť. Znamená, keď budeme sa starať o svojich blízkych, keď budeme sa obetovať a žiť pre druhých. Za toto budeme spasení. A Boh nám hriechy odpustí. Keď budeme milovať, ľúbiť, keď sa pokoríme, pokajame a keď sa budeme snažiť byť dobrý. Keď ten mýtnik sa rozhodol ísť za Christom, urobil veľkú oslavu. On bol úprimne šťastný, že našiel zmysel života. On bol úprimne šťastný, že našiel spasiteľa. A prišli veľa jeho kamaráti, rovnakí predtým hrešníci veľkí, na tú oslavu. A ľudia náboženskí, ale zlí, mýtnici, nie mýtnici, ale farizei a knižníci, začali rozprávať škaredo proti Christovi, aj proti jeho apoštolom. Prečo jete a pijete s hriešníkom? Prečo jete a pijete v dome veľkého hriešníka? A Isus Christos povedal: preto, lebo lekára potrebujú chorí. A ja som prišiel spasiť nespravodlivých, lebo takí neexistujú, ale prišiel som spasiť hriešníkov. Aj my by sme nemali nikým pohrdať, ani koho odsudzovať. Keď jeden svätý raz posvedcoval domy, na Bohu, ale nie zvykneme posvedcovať domy, išiel z domu, ďalší dom, ďalší, a nechťac narazil na dom verejný, na dom hriešný, kde vykonávali ťažké hriechy. A vošiel doňho
A tam ho upozornili presne tak, jak v tom evanjeliu aj dnešnej dobe. To bol to svätý z 20. storočia. A mu presne povedali, tým ženám nemôžeš dať kríž poboskať. Tie ženy nemôžeš osvetenou vodou okropiť. A on im dal kríž poboskať, s vodou svetenou ich pokropil a povedal im kázeň o láske ku Kristovi. Ale o láske takej, že by milovali a nerobili zlo, ale začali slúžiť ľuďom, začali robiť dobro, nie zlo a konečne dobro. A oni sa mnohé pokajali, lebo v ňom videli ľubov. V ňom videli človeka Božieho. Človeka, ktorý ich naozaj má rád, ktorý ich neodsudzuje. Aj my neodsudzujme nikoho. Ale sa snažíme pomôcť ľuďom zbaviť sa hriechu, lebo hriech je strašné nešťastie. Každý, kto robí hriech, strašne trpí. Strašne trpí. A my pomôžeme jedine tak, že ich budeme ľúbiť, tých ľudí. My môžeme len tak pomôcť, že im povieme dobré slovo o láske, o niečom inom, o inom živote. A hlavne, keď im ukážeme príklad. Keď im ukážeme príklad, že žijeme pre druhých. Že neodsudzujeme. Že máme dobrotu. Že máme pokoru. Ľubov. A keď toto všetko v nás naozaj bude, ľudia si povedia, ja chcem tak žiť. A ja chcem mať v sebe Boha. A ja chcem mať v sebe pokoru. Jedna monáška v Minsku, ktorá žila úplne ďaleko od Boha, úplne bez Boha, keď bola decko, až do dospelosti. Dneska je s Božím človekom, ktorý každý deň slúži ľuďom. A keď sa jej pýtali, že ako, čo ju oslovilo najprv, aby išla za Kristom, a ona povedala, že to bolo na Bajkonure. Jej rodičia slúžili na Bajkonure. Ona sa potom ocitla v Minsku, ale kedysi žila pri Bajkonure. A ona hovorila, postavili tam chrám, cerkov postavili, po revolúcii, jak sa zmenilo všetko, postavili tam cerkov a boli tam siašenici, ktorí nám priniesli vieru a Krista. Boli tam prišli siašenici, ktorí nesli vieru. Svojím životom nesli vieru. Nehovorila o slovách, ale hovorila, že to boli ľudia, ktorí nám priniesli vieru. Ľudia, ktorí nám priniesli ľubov. Si predstavte, aké to je dôležité, že človek uvidí príklad, uvidí naozaj ľubiaceho, veriaceho človeka, ktorý silno verí všetkému, čo Kristus hovorí. Verí a tak robí, tak žije v živote. A ona tiež zachcela tak žiť a dneska žije tiež pre Krista. Lebo uvidela človeka, ktorý žil pre Krista. A svätý Nikolaj Velimirovič, ktorého práve tam ikonu som zbadal, máme na stene, spomína srbský svätý, takisto z 20. storočia, že zažil veľa prípadov v živote ľudí, ktorí stali z mŕtvych. Ľudí, ktorí zomreli a po nejakom čase ožili. A spomínal konkrétne tri prípady, presne povedal meno, prezvisko, dedinu, v ktorej žili tí ľudia a ktorí sa prebrali. A viete, čo hovoril? Že vo všetkých tých prípadoch, keď sa tí ľudia prebrali, rovnako hovorili, že ich duše boli odnesené ku Kristovi a Kristus povedal, nie oni, prineste iného zo susednej dediny. Vidíte, že aj deň odchodu je v rukách Božích. A preto svätí hovoria, nebojte sa smrti. Bojte sa, že by ste vy sami svojimi hriechmi svoju dušu nezatratili. On Boh duše nezabíja. Boh peklo nestvoril. My sme stvorili peklo a my môžeme svoju dušu do ňoho dostať. A hovorí ten svätý, vy sa bojte, že by ste vy dušu do pekla nedostali. Boh ju tam nedá. Vy ju tam dáte. A peklo existuje. Aj súd Boží existuje. Ale my o tom našom osude rozhodujeme svojim životom. Jak my žijeme, jak my sa kajame alebo nekajame, tak aj dopadneme. A hovoria svätí, nebojte sa vy smrti. Boh smrť tak nastaví, aby to bol najlepší okamih, aký pre vás najlepší bude.
A preto on aj tým povedal, aj ten Nikolaj Velimirovič hovorí, že preto Boh naspäť poslal do života tých ľudí, lebo chcel, aby zomreli v lepšej chvíli, keď budú lepšie pokajaní. Boh sa ešte aj pritom stará, že by najlepšie, jak sa dá, nás zobral stadiel. Keď my budeme čo najlepšie pripravení, ale vždy závisí na nás. Ako my sa pripravíme, ako my sa k tomu postavíme, či my sa zatratíme, odsudíme, alebo nie. I aj vo Biblii, vo Svetom písme, vo Evanjeliu, vo listoch apoštolov sa píše, kto sám seba odsudí, Boh ho neodsudí. My sa odsúďme za svoje hriechy, my sa pokajajme a potom nás Boh neodsúdi. A nás spasí. Lebo Isus Hristus sa jednu jedinú vec stará, jak len by nás spasil. Aj toto dnešné evanjelium bolo, že on prišiel ku každému, i ku tým najodsúdenia hodnejším ľuďom. A on len prišiel a za to aj ho kritizovali. A on len išiel a išiel aj ku tým najhorším, či len by ich nezachránil. Daj ich zachrániť, daj ich spasiť ich. Daj im pomôcť sa zmeniť v živote a pokajať. Vidíte, ak sa Boh o nás stará, jaký je dobrý, jaký je pokorný, jaký je milostivý, milosrdný. Každému dáva šancu, len my sa nezahubme svojimi hriechami. My sa kajajme, my tu plačme nad hriechami, my sa radujme s Bohom, my tu sa modlíme, modlíme sa ku Hospodu Bohu. A budeme spasení. Hospod bol s radosťou, on príjme naše pokajanie i nám dá život večný, všetko nám pre nás urobí, lenže by sme my si nezničili svoju večnosť i svoju budúcnosť, i tu náš život na zemi hriechami nešťastnými. A Hospod Boh tomu pomáha. Takého máme dobrého Hospoda Boha. Sláva Isusu. Sláva Isusu.